Pani Natália Kuzma. Ale to nebola 40-ka, potrebujeme sa dostať na 40 metrov. Neúspešný pokus. Ešte má dispozícii jednu šancu. A hneď po Slovenke bude nádzať od Inverka pre tých pokusov. Mala kvalitný pokus. Ja rozhodcovia ho neuznali, takže teraz tretia šanca. No, tak ja som sa dneska skorej na disciplíne na trojskoku zranila, takže bolo to ťažké aj teraz súťažiť po druhýkrát, ale myslím si, že aj s tým zranením nebolo to najhoršie, takže tak. Ale asi určite veľká skúsenosť, ako ti to môže pomôcť v ďalšej kariére takéto niečo zažiť? Jasné, bola to obrovská skúsenosť a ja som iba rada, že som sa tu dostala vôbec a som vďačná, že to, že som tu.